Tak to by mohli začínat všetky na zápasy, že dojdeš a hned chvíľu na to hráš. Lebo však v tých rybkách, keď som stál hodinu a pol, čakal, teda... Dobre, poď! Jeden! Áno, poď Damian, poď! Dnes tam zatiaľ, že prvý bol čas. Napíš. Ukáž, daj. Aj, kamarátko. Však tvoja práca. Poď, zabe, zabe! Poď, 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 hore! Tak, poď hore! Potom víš, ak to píšem ja, no. Že keď napríklad my budeme mať šancu, tak dáš, že veľké D, dvojbodka, akože domáci, a dáš tam minútu, keď ruci povím, a iba, že šanca, alebo niečo, víš. No! No! Vodička! 1.40. Čo mám to? D, dvojbodka. No, hostia vlastne teraz, no. A 1.45 gól. Kto to bol? Markus? Nevšimol som si. A však ja to potom nehaj tam iba bol. A však to je jedno dole, lebo ja stále tak potom pozerám. Vyskúšaj! Áno! Čo si jebeš? Lebo do roky bola, keď to bola mačiacka písať. 3.15. To je isté len 3.15, no. No. Slavo. Zas? No. Zdruhá, jak je dobrý. Tež tam daj ho, však vím. Dám. Zdenko, ty každý má. Pri 15-2-0. Si dráne, budem musieť sa vyzvázať. Prebehnúť. Som spokojný. Že by dámska hat-trick, Slavko? Ako doma to bolo celkom také dosť napínavé, keď hrali u nás. No, však tlačili, ale tak... Tam sa aj veľa šancí nedalo. Peško, no... Tam. Ale,
Šutovku sam si imao danas. Marko, pili više, pod više. Šutovku. Atoš, dostan, dobre si. Atoš. Daj! Oj, pre loptu! Danjo! Pođ, Andrej, ponahanaj ho, pođ, pođ, pođ! Pođ! Pođ, daj! Bez rug, Marko. Joj. Šest 30 šanse. Ale, tamo si be vystupovat. Ale, domáci no. A budeme dávat asi šance iba také, že čekat si brankár do ruk, ne? Že čo ide na bránu. Také s tím může být gól. No. Keď pojde mimo sita, tak to jebat. Ale kukni ho. Ivanko, idem k tebe. Nemožte, klad. A čo, že som lenivý, ale to je ho. Elita došla. Čaute. Čaute. Nelegálna autobus, čaute. Čaute. Dobiti na rostilu i dobiti. Vado vići zvijem kokor poškaj. Ti da to došli na ten bilem autobuse? Na Mađar pa nešto. Daj, do! Puste! Kada ste sem došli? Normalno bi to je otvorena cesta. Pekna, že bila hora zavreta, mi smo se jebali cez Mijavu. Autobusara. Najbani mora biti, bila hora ne bila zavreta. Tam ani nič nebolo. Že nejaké... Troška rozkopaná malá cesta, ale tam kamiony omane jazdili. Nejaké, že pretek či čo to a jebali sme sa cez Vrbové a... To bolo dávno. Hodzinu ty kokoň. Senice je akurát tak onepto. Volka Senice je zavretý. Poď to Ivan. Ivan!
Okay. Kasenica je zavretá akurát, tak on je tá hlavná cesta, ale ináč to, my to museli obchádzali. Čo jebe, tak my sme sa jebali úplne na exámen. Ešte sme sa ponáhľali a pekne, no. Jebe. Tak to pekné piti. Nám už dohol čas. Boja! To je ono, ešte poď. Čekal sa, že to povíš. Juj. Kde je tá tabuľa? Naozaj? No, takže to vidíme dnes. Bola šanca, bola teba. Hej, hneď pri tých rohoch. Vy ste moja. Vy ste porota, vy musíte skontumovať, teda, že skontumovať. Ja vím. Veľký rozdíl, nerobíte. Je tam veľký rozdíl, alebo ne? Však je tam rozdíl, ale pohoda. Nemôžeš toľko tam v obdúbe. To je rýchlejší futbal. Tvrdší. Tvrdí, jo. Už to je lepšie, tak to sa nesmí. Poď. Čo ja viem, mňa tam bavilo dosť. Už poď na tvoje, dobrá. Mňa si mohol dovoliť. No nič, vytáhneme zo stredy. Jaderka. Oliver, kope, Oliver! A tiež to ma nemýšil, ale ustočím sa. Ja som mal, Ivan. Na dve úra. To bol dodávaný zústup. Dodávaný zústup.
Kukuže, štyre sú tam, čo si jebe. Poď od seba! Krása, chlapci. 17-15. Zadáme to buca, kurva! Asistent! Som veľmi spokojný. To bude kamery. Nakrute, panušikov. Panušikov. Panuškové úspechu. Došli zastavu 2-0. Budú prémie. Pomaly nestopér mi, vyšší. Tým pádom posúvať na túča vyšší. To vykláča. Fili, ty si drž pozíciu. Nebehaj mi v strede. Zakrič, keď opevne hráš. Zakrič do stredu. Fúr, vybiehaj, že to tam voľné. To není dobre. Potám, potám. Ale, ale. Markus. Poď! Marko! Dobrá! Ale nechaj to tam, do piče!
Koľko to bolo? 20-20? Chod si zebrať dole, more. No, si chcem môj smadný. No, ja som si dala sem vody. To je ono, vidí, že to ide. Sí, sí. Nečúvali náhodu? Ciebe. Nechaj Olivera!
potrebujem personálne, že mi to stáhnu dole. Offside, nebol. Už som mesej. Matúš, pred loptou, Matúš. To poď mu niekto! Hej! Nevrš to. Práve! Hej! Dip. Kúko. 28-30. Výborné, Miťo! Však ešte 15 minút. 15 ešte? Áno, že mám 30. Tabulu dali neskôr, tuším, teda skorej, že už zapali, sa mi zdá, hovorili. Tak toto prehánajú. Tabula pád, my sme došli, pátá minúta bola, ja už keď sa začali, o pol. Bolo som načno. Tak to máme napísať? No. Stupra, koľko bolo? Stupra. Aj Celzie, ale aj Fahrenheit. Veter by som tam skôr dal. Veterno, mierne. Že jak rýchlo fúkal veter. Môže ochorný zápas. Ale. Ale kúkajo. No jebe! Čo si jebe? 30, 50, dobky od polky. Daj, jebele. To už čtvrtý je, ne?
Jaký by bol kopov v bráne? Chlapče, ešte dneska, hej. Ja nekým do tátu bieme. Ešte dneska mi pošli ona. Tak, aby som to vedel stáhnuť. No. Zahrajme už, kurva! Obok dole. Teda to napadlo. Messengeru to stáhnem? No. Do Messengeru. Aj to, hej, aj s tým, jak preskočil toho vráťa. V tom momentu, keď som vyhral, kalo. Čo? Daj tam 32-20. Nevadí, nevadí. Poď, presun, nevadí. Erik. Daj tam Paka. Čo si tam dal, ne? Dostup to tam. Andrej, presun. Tak, stačí, tak. Dobre. Ja som asi pivečka, ak máš, že to nemajú bufet. Však tu nemajú ani tribúnu. Čo to je za ihrisko? Tu nemajú ani tribúnu. Bufet. More. Jdeš na fotbal, ale nemáš si ja pivet. Kámo, Otal, keby dá gól, tak ma by už odej. Ja by som išiel domov asi. Ja by som išiel domov, ty kuka. Asistent. Čo? Primerané. Uvidíme. Poď ešte, poď! Priberáš na ten stehne. Jezdi, pobej vyššie, poď za mnou! No neviem ti zrovna na stehne. Repy, tyto veci. Repy som nerobil. Dobre, na kolena a na teba. Na stehne ma znepridal. Keď máš doma, ten predkopal. Daj si nejakú. Počúvaj ma, zelu, alebo čo, na nohy, sami si. Do YouTube, cvičený na kolena, na tejto piče. To som rád, čo to je, začiatku ma bolelo to koleno. Čím skôr začneš aj z lobtu, tak sa to stehne, ja už som. Kľúčatr, že kľúčka sa vytahovala a nezankol. No, mi sa to tiež ťažko zamýkalo. Ty máš, no poď, teraz posielu do kopca. Slavo! Na internete cvíky, tam nájdeš takové tam cvíky na piči. Teraz prdo to! Tebe jebe. 35-40, nejsi. Bandy! Slavo, vydrž do počasu, Slavo! Bráško. Vypísalo sa to pero. Ivan, to nemyslíš vážne? Čo? To čo si mi dal, aké žebracké pero, však nepíše. To pero mi došlo cez týden domov. Objednané odkaz. Už píše. To mi automaticky dostane ono. Časť tam bola bublina vzduchová. 30-40. Ja! Nemáš to toho, to je možné.
Puchni! To je ona! 36, 10. Aj, nech je to aj z akciu. Ďobko. Jak sa cítiš, Miky? Keď si prešieš toto. Potom mi povedz. Naše mústvo predvádza výborný kombinačný futbal. Jeblaci externí. A čo sa tam stalo? Darí sa nám premena šance. Super, není schopný na našich zadákov nič vymyslet. Ale jim to nejde. My jsme byli na Jarmeku včera. A Jony. Je. To je zás? 30. Jak má to nebaví. 37, 38. Dodal. Neviem. No a čašču. Daj tam iba gošik, ja si ho nájdem. Koľka ty to bol gol? Ja si ho nájdem. Ja nevím, že už mám, plný papier. To je ono. Tam bola čo, jedna šanca o toto góly, ne? Od našich hostí. Kde je to šanca hostia? Jedna šanca, ne? Všetko góly. Koľko už je, prosím to? 6, ne? 0-6. Potom tam napíš dole, jak to skončilo. 0-6 a čiarku druhý polčas, aby som to vedel. Budem potrebovať druhý papier. Čo sa zabijem, že sú takí dobrí? Co keby vím, že sú takí dobrí, tak píšem menším. Ale tam je vždy toho veľa. Tam sú buď šance, víš, alebo niečo. Čo mi nestačia prsty. Už nemám to písať. Tak už ani písaný nebudeš vedieť. Takí sú dobrí, že nemám to písať už pomaly. Ešte 6 minút slabých. Písať jak besný. Ivan, koľká tá je minúta na tabuli? Ja tam nevidím tiež. Chudáci ešte na piču dostanú. Jak sa to ozvalo? Išlo. Ja.
ťah, do nohy. To bol štandardka z rohu. Hlavička. A neviem, mne sa zdá, že ju branka tak vyrazil a nekto tam porazil. Neviem, nevidel som to poriadne. Jaký úsek, ty kokos, 35-40, 36-10, 37. No však padli, no, padli prvé dva, potom tam bolo 15 minút šanca, pa ďalšie zase padli, ne? Vyjebal sa na to. To čo by bolo? Či jebem na vás, koľko ti idem domov. Čo Ferry, dneska hrali tvoji, že? Jak to dopadlo? A však prejebávali 6-0 a išiel som do piče od tam. Výborné. Poď tam! Ty koko, daj 3 červené, ne? Zlatá? Daj tam 43, 45. Čupaj. Rozpíža voľa, kde ja prejde. 43, 45. Daj tam im, bože, žoko, peško, to všetko. Urob nábeh, Andrej, poď! Markus, poď! Podnižšie, poď! Markus, tam! Pod dole, Slavo, pod dole.